Zranila sa pri hádke s manželom. Milujem ho. Je to hajzel a sviniar musí skapať. Čo? Počuj, ak je niečo, čo ťa trápi, tak... Volala mi sestra po veľmi dlhom čase a vždy, keď mi volá, tak sa stane niečo veľmi, ale veľmi zle. Kúpim Vilme letenky, nech sa vráti späť. No neodolal som. Ty si neprilatela? Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.